prinášať darčeky. Urobím teraz jednu vec, urobím jednu veľkú výnimku. Nikdy neriešime veci ako, že niekto má narodeniny, niekto má meniny, ale prišla taká jedna špeciálna požiadavka a rozhodli sme sa, že vyjdeme človeku v ústrety. Poprosím Marcelu Pepračkovú, aj prišla na pódium. Ty si Marcela. Máš rada iné kafe. OK. Toto je tvoj priateľ Jakub. A chcel ti niečo povedať. Prenechám mu slovo. Tak Marcelo, abych ten zájem docela měl. A chtěl jsem se tě zeptat, jestli se mě vezmeš za muže. Práve všetko najlepšie spoločnou cestou, životom, nech si nikdy nemusia dávať otázku, že prečo je to tak?